Je tu ďalší diel série Programujeme s Hettym, ďalší diel podsérie React.js a Codiri. Venujeme sa tu tréningu stavu. Máme tu podobnú úlohu ako v predchádzajúcej lekcii, len nám sem pribudlo nové score a to nové score nie je tento raz v stave, ale ako props. A tu nové score musíme tiež zarátať do toho priemeru. Takže máme tu triedu, priemerné score, rozširuje to React komponent, preto tu voláme ten super, tu voláme ten React komponent. Máme tu stav, opäť ako minulé lekcii chceme urobiť vlastnosti premenné, na to použijeme túto deštrukciu. Ešte musíme získať prístup aj k novému score. A tento raz, ako som už povedal, to nebude cez stav, ale cez vlastnosti. Takže vytvoríme si premenu nové score a použijeme tento prvý riadok. Ako vidíme, sčítame všetky tri hodnoty, vydelíme tromi a vrátime tú priemernú hodnotu. Všetko v poriadku. Ako vidíme, k klasom, k props aj k stavu v metóde render pristupujeme podobne pomocou kľúčového slova this, pretože sú to vlastnosti tej triedy.